Kärcher je dlhodobým lídrom v oblasti čistiacej techniky. Je synonymom pre kvalitu a efektivitu a preto sa stal neodmysliteľnou súčasťou množstva satisfying čistiacich videí, ktoré s radosťou sledujú milióny divákov na sociálnych sieťach. Tieto videá zobrazujú bezchybne vyčistené povrchy v moderných priestoroch, čím sa často vytvára dojem, že produkty Kärcher sú ideálne do dokonalých domácností. My sme sa však rozhodli ísť inou cestou. Namiesto ukážky produktov v sterilne čistom a minimalistickom prostredí sme ich poslali do domácnosti, kde to naozaj žije. Spojili sme sa s influencerom Maťom, ktorý so svojou psou parťáčkou Pampy hľadá domov psíkom z útulku. To niekedy znamená, že im domov demoluje naraz aj 10 šteniatok. Toto nepretržité množstvo energie je dokonalým testom pre produkty, ktoré musia zvládnuť oveľa viac ako len jemný prach. Mohli sme tak ukázať, že produkty Kärcher sú skutočne pripravené na náročné výzvy a zvládnu priniesť poriadok aj do tých najrušnejších domácností. Taktickým krokom bol výber média. Zavrhli sme Google alebo Meta kampane a rozhodli sme sa potenciálnych zákazníkov osloviť pomocou najznámejšieho psa na slovenskom internete Pampy. Pretože práve autentický obsah a silná komunita robí z influencera efektívne médium. Naša stratégia a taktika sa ukázali ako vysoko efektívne. V dvoch vlnách reelsiek, storiek, shortsov na YouTube a videí na TikToku sme dosiahli kumulatívny reach cez 250 000 psíčkarov a fanúšikov čistého domova. Tí spolu vykonali cez 60 000 interakcií. A odozvy boli famózne. Príspevky dokonca aktivovali už spokojných majiteľov čističa FC8, ktorí priamo pod príspevkami od Pampy nešetrili chválou. Vďaka tomu sa nám podarilo zabezpečiť bombastické kombo obrovského zásahu na cieľovú skupinu v kombinácii s organickým pozitívnym social proof, ktorý nám v príspevkoch tvorili komentujúci fanúšikovia a už existujúci zákazníci. Výsledok? Vďaka Matejovi a Pampy sa zvýšil počas komunikácie predaj produktov FC8 o viac ako 22%, čo znamená nárast predaja o stovky kusov, bez akéhokoľvek navyšovania rozpočtov do iných dlhodobo bežiacich performance kanálov. Matej z Pampy tak dosiahli ROAS 3250%, čo je o 53% lepší ROAS v porovnaní so štandardnými kampaniami pre tento produkt. Kampaň presiahla všetky očakávania klienta. Tomu sa hovorí výsledok.